Dobrý ľudia, dneska tu máme Brawl Stars Brawl Pass, claimnutie, máme tam už veľa odmien. Tuto šetrím epický Star Drop, ale asi si ho dneska claimneme, aby som s tým aj začal, takže Epic Star Drop, claimujeme, taký začiatok videjka, 3, 2, 1, teraz. Kredity, pekne, 100 kreditov, nice. Let's go. Ideme sem a ideme začať claimovať. OK. Ideme na to. Čiže 500 powerpointov. Let's go. Musí nám padnúť dneska nejaký hypercharge. Star dropa. Mythic. Pekne, hneď prvá star dropa. Aj autobus mal hneď prvú mythickú, čiže tak. Nice. A spray na... To je proste random spray. OK. Nevadí. Tak mohli byť kredity, 200 kreditov. Nenahneval by som sa rareko. 1000 coinov, celkom dobré. Musím nám dneska padnúť hypercharge. Epic. Celkom dobré. Ideme. Na powerpointy, aj to je dobré, to chcem. 100 kreditov. O chvíľku unlockneme kita. Rero. 10 gemíkov. Budeme mať 102 gemov na konci videa. Super. 10. tier 1000. To je celkom dobré. To je prvý Brawl Pass, ktorá máme iba 50 tírov, čiže tak. Ale rare. Počkať, koľko máme? 6800 coinov, a to vypneme. Nemôžeme upgrade tých brawlerov. OK. Možno aj unlockneme kita. Ja som si úplne istý. Superero. Nevadí. Aj to proste pár powerpointy potrebujeme. Čiže tak. OK. Rare. Ak nič. Nevadí. A zase rare. Autobus mal 3 legendáry, z toho 2 mal zaručené. To je čo? What? Aha. Super rare. Koľko má coinov? 9000 coinov. Let's go. OK, ešte unlockujeme toho kita aj dneska možno. Coiníky. Zase powerpointy, let's go. OK. Teraz budú gemy asi. Že? Ne, kredity. Fakt dneska si unlockneme kita, let's go. Epic. Good. A powerpointy, no dá sa ako. Ešte, no. Zase epic. Nechám vám hudbičku. OK, ideme na to. A jasne. 100 powerpointov, OK, to je stále dobre. 1000 coinov. Koľko mám? 10 000 coinov, konečne. Konečne. Poďme. Tak nie. Myslím, že bude legendary. 100 kreditov. Ja si dneska fakt unlockneme kita ešte. Na konci máme 5 star dropov, čiže tak. Chcel som trochu pomalšie ísť. Podľa mňa máte v tomto aj navýšenú šancu, že vám padne aspoň jeden star drop mytikálny. To si myslím, že to tak je. No a neviem, prečo furt chodím takto. Ideme ďalej. Super, rare. Nie super rare, ale rare. To je vážne super. 100 kreditov. Nič, proste kámo, rare, ja nechcem rare. 10 gemíkov, let's go.
Kámo, poďme niečo dobré. Prosím. Rare. OK. Nevadí. 1000 coinov. Koľko už máme? Nechcem nám loknúť túto za gemy. 12 000, proste to je čo? To hneď miniem. To si robíš srandu na prvý klik. Acicho, kámo. Pome, hypercharge. Prosím, nech to nie je nejaký skin. Nech to nie je nejaký skin. Alebo nech to kľudne je skin na takého brawlera, ktorého ešte akože... Na takého brawlera, na ktorého skin nemám. Kámo, prosím, hypercharge. Prosím, kámo, ja sa nebudem dívať. Ja ťuknem a zdrhnem preč. Kámo, prosím, nech to je hypercharge. Prosím, kámo, hypercharge z tej 5000 coinov. Kámo, poďme. 3, 2, 1, teraz. Ja som zdrhovala, ono sa to neokliklo. Tak nechám to kliknúť moja mačka proste. Len tak zo srandy. No, ťukni to. Yes, ťukla. Yes, hypercharge! Yes, kámo, let's go. Hypercharge, yes, na Fengiča. To je jeden z tých najlepších hyperchargeov. Let's go. Let's go. Hypercharge na Fengiča. Let's go, ľudia, som taký happy z toho. Kde je? Tu je. Oh, sorry. Let's go. Nothing a hypercharge. Nie, som nechcel. Tak. Let's go, nothing a hypercharge. Ja som taký natešený, ľudia. Díky, Poppy. My ideme ďalej. OK. 102. game. Let's go. Kámo, to už legendári šanca není. Proste tu sú garantované podľa mňa 2 legendy a 1 mytika v tomto Brawl Passe. Ja si myslím. A Kita nám to neodomkne, než by nám padli kredity. Čo asi malá šanca. Kamu zase? Rero, prečo Rero? OK, 3555. Nie je špatné, stále lepšie ako Rare. 100 coinov, 1000 coinov teraz. Už máme 14 000. Prečo furt chodím tadiaľto, kam? Dobre, posledné 2 týry. Chýba nám, neviem koľko kreditov na Kita, to nevadí. Ja by som najprv claimol tieto star dropy. Super rare, nevadí. 4000 powerpointov. Epic, nice. Nice. Aha, nám sa claimol už hneď takto druhý. OK, to môžem takto kliknúť 2. Epic, zase epic, nice. A zase powerpointy, what? A rare, nevadí. Zase powerpointy, to je čo proste, powerpointy iba padajú. OK, tu máme poslednú legendary. Autobusár ho vynechal, potom ho dotočil. Som videl na YouTube, nice. A kámo, ja tu za svoje powery chcem dať túto, aby som mal, že hypercharged. Power level. Tu niekde je. A ešte Fengič, tu niekde. Feng. Kde je Feng? Feng je tu. A Fenga... Neviem, možno dáme tiež na hypercharge. Ale to je jedno. Kámo, proste Legendary Star Drop, ideme na to kliknúť za 3, 2, 1, teraz. OK, kámo, Legendary Star Drop číslo 2. Let's go. Chcem, aby mi to ťukla zase mačička. Tak, ideme na to 3, 2, 1. Ťuk. Ale na Coltiča Star Powerka, nevadí. Ja maximum, čiže mi to ušetrilo 2000 coinov, čiže som z toho happy. Už sa to nedá claimnúť, bohužiaľ. Brawl Pass dokončený. Takže tak. A na Colta Hypercharge ešte nemáme, čiže to si môžeme kúpiť. Yes, ani nemáme na neho Star Powerku, čiže tak. To je dobré. No a teraz, čo chcem spraviť? Tuto. Dať ju na 11. Boom. Max level. S tým, že aj hypercharge má, čiže je hypercharged. Tuto hneď hore, let's go. Aj nám to neočítalo tak veľa coinov, čo som čakal, že nám očíta viac. Ďalej, kde je Feng? Zase som ho prešiel, ľudia, to je neuveriteľné. Kámo, to asi nedáme. Dáme ho ešte aj tohoto. Kámo, let's go, poďme. Hypercharge. Max level a hypercharge. Čiže ho máme
hyperchargenutého tu hneď druhého. Ešte si môžeme kúpiť aj jeden hypercharge, čo ja viem, na Colta. Kámo, mám to spraviť? Ja to spravím asi. Kámo, ja to spravím proste. Alebo dáme na tohoto Bowa. Crowa. Crow alebo Crow alebo Colt. Kámo. Fú. Ok, aby som to dal asi na Colta. Predsa len. Takže ideme to kúpiť za 3, 2, 1 teraz. Tak 3, 2, 1 teraz. Let's go, hypercharge na Colta. 5000 coinov čudu, nevadí. Ale máme ďalšieho hyperchargenutého brawlera. Sú tu už 5, čiže nice. No a ešte by som aj zabudol, že ja som tu chcel... ne toto. Jak je Gas, on super rareka, že áno tu. Tak ja ho síce moc nemám rád, ale tak aby som ho pušol na ten 20. rank, tak si na ňu kúpim tento skin. Boy Scout Gas, ten sa mi ľúbi celkom, tak si ho kúpime proste za blingy. Aj tak ich nepotrebujem, čiže ideme si ho kúpiť za 3, 2, 1 teraz. New skin, Boy Scout Gas, let's go. Pin on nemá, asi, nevadí. Už si ho selekciujeme, tak. Nice. Nech máme aj na neho skin, no a Daj like to je asi aj pre dnešné video všetko, ľudia. Ja si tuto tých 3600 kreditov nebudem claimovať dlhšiu dobu. Počkám si asi až keď vyjde nová legendárka, ale to bude tak strašne dávno, neviem. Bude to trvať dlho, asi, neviem. No a to je asi aj pre dnešné video všetko, ľudia. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dovidenia, ľudia.